10 zaujímavostí o Slovensku, o ktorých ste možno ani nechyrovali. Pripravte sa na fascinujúcu cestu plnú prekvapení a zaujímavostí. Ahojte všetci na našom kanáli. Sme radi, že ste sa k nám pridali na túto vzrušujúcu cestu. Dnes to bude riadna jazda, kamaráti. Pozrieme sa na Slovensko. Už ste počuli, čo sa tam skrýva. Možno áno, možno nie, ale sľubujem vám, že po tomto videu budete hneď googliť zájazdy. Slovensko je plné skrytých pokladov a úžasných miest, ktoré stojí za to objaviť. Čaká nás 10 faktov o tejto krásnej krajine, ktoré vás určite dostanú. Od nádherných hradov až po bohatú kultúru, Slovensko má čo ponúknuť každému. Tak si nachystajte pukance, usaďte sa a ideme na to. Pripravte sa na nezabudnutelný zážitok plný informácií a zábavy. Takže, prvá vec o Slovensku a Bratislave, ktorá vám vyrazí dých. Je to naozaj fascinujúce miesto, plné histórie a kultúry. Bratislava, to je ich hlavné mesto, viete? Je to srdce Slovenska, kde sa stretáva minulosť s prítomnosťou. A viete, čo je na tom úplne šialené? Je to niečo, čo vás určite prekvapí. Je to jediné hlavné mesto na svete, ktoré susedí s dvomi krajinami naraz. Áno, počujete dobre. Rakúsko a Maďarsko. To je naozaj unikátne. To je ako mať dvoch spolubývajúcich, ale v štýle krajín. Predstavte si, že môžete prejsť hranicu a byť v inej krajine za pár minút. A teraz sa podržte, lebo ideme fakt hlboko do minulosti. Na Slovensku našli sošku Venuše. Nie, nie tu z múzea, táto je staršia. Vyrobili ju z mamutých klov, chápete? A teraz to najlepšie, je stará asi 22 tisíc rokov. To je viac ako história Instagramu, TikToku a YouTube dokopy. Ak máte radi hrady a zámky, tak Slovensko je pre vás ako Disneyland. Majú ich tam viac ako 120. Jasné, niektoré sú trochu rozbité, viete, čas je neúprosný, ale ten Bojnický zámok, ten je ako z rozprávky. A čo tak trochu umenia? V Košiciach majú dom svätej Alžbety. Je to mega katedrála, fakt obrovská. A tá gotika, úplne šialená. Ak by ste v stredoveku hľadali miesto na rande, tak toto by bola topka. A teraz pozor, milovníci dobrodružstva. Slovensko je raj pre jaskyňarov, majú tam viac ako 6000 jaskyň. A Demenovská jaskyňa, to je ako iný svet. Stalagmity, stalaktity, netopiere, proste pecka. Prví ľudia na Slovensku boli Kelti. Tí chalani vedeli, kde sa usadiť. A potom prišli Rímania, to už viete, tí boli všade. A odvtedy sa tam vystriedalo toľko kultúr, že by ste potrebovali encyklopédiu, aby ste to všetko pochopili. Viete, čo je fakt cool? Na Slovensku majú kostol z dreva. A nie je to len taký nejaký prístrešok, je to fakt starý a krásny kostol. A UNESCO ho dalo na zoznam svetového dedičstva. Takže ak chcete vidieť niečo unikátne, viete, kam ísť. Počuli ste už o slovenskom čínskom múre? Nie, nie je to vtip. Majú tam taký menší, ale stále je to pecka. 60 km dlhý. To je ako prejsť celé Slovensko pešo, lenže po múre. A teraz niečo pre milovníkov pokoja. Na Slovensku je dedinka, kde žije len 11 ľudí. Volá sa Havranec a je to asi najtichšie miesto na svete. Ak by ste chceli utiecť od ľudí, tak toto je tá správna adresa. A na záver to najlepšie. Slovensko je zelené ako tráva. Viac ako 40% krajiny pokrývajú lesy. A slovenský krás? To je ako scéna z Pána prsteňov. Proste nádhera. To je z našej cesty všetko. Dúfam, že ste si užili každú chvíľu, ktorú sme spolu strávili na tomto úžasnom dobrodružstve. Tak čo hovoríte na Slovensko? Úžasné, že? Je to krajina plná krásnych miest a bohatých tradícií. Dúfam, že ste sa dozvedeli niečo nové a že sa vám video páčilo. Ak máte nejaké otázky alebo komentáre, neváhajte ich zanechať nižšie. Ak áno, dajte mu like a nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby vám neunikli ďalšie pecky z celého sveta. Vaša podpora nám veľmi pomáha. A nezabudnite, dobrodružstvo čaká na každom rohu, stačí sa len pozrieť. Vidíme sa na budúce. Tešíme sa na ďalšie spoločné cesty a objavovanie nových miest.